tomto videu vám ukážem, ako začať kopírovať obchodovanie cez aplikáciu BingX. V poslednom videu som ukázal, ako vložiť peniaze a ako vidíte, tie peniaze už dorazili na môj účet. Takže teraz jednoducho kliknem na sekciu Copy Trading a nájdem tu svojho obľúbeného obchodníka. Ak ste súčasťou komunity Limitless, máte prístup k exkluzívnym obchodníkom, ktorých bežní ľudia v aplikácii nenájdu. Musíte sa pripojiť cez konkrétny odkaz. Takže sa spojte so svojím sponzorom, lídrom v komunite a zistite, či má pre vás odkazy na týchto exkluzívnych obchodníkov. Keď nájdete obľúbeného obchodníka alebo kliknete na odkaz, ktorý vám pošlu, kliknite na obchodníka a potom na kopírovať teraz. Jediné, čo potom musíte urobiť, je kliknúť na viac nastavení a kliknúť na Zero Slippage. Potom, keď si zvolíte sumu peňazí, ktorú chcete použiť, už som vložil $2000 na iného obchodníka, takže mi zostalo $127, ktoré som vložil v mojom poslednom videu. Takže túto sumu vložím sem, kliknem na Copy Now a to je všetko. Ako teraz vidíte, som prepojený s týmito dvoma účtami. Na tamten účet som vložil $2000, na tento účet som vložil $127. Ako vidíte, keď kliknete na moje obchody, uvidíte svoje obchodné účty. Ak z akéhokoľvek dôvodu chcete zrušiť alebo prestať kopírovať konkrétneho obchodníka, jednoducho na ňo kliknete a potom na zastaviť kopírovanie. Extrémne jednoduché. Keď kliknete aj sem, uvidíte ich podiel na zisku, ktorý platíte automaticky. Nemusíte nad tým vôbec premýšľať. Môžete upraviť objednávku alebo prispôsobiť svoje prostriedky. Super jednoduché, 100% automatické. Po nastavení už nemusíte nič robiť. Takže vám prajem veľa ziskov.